By som mal premeniť 1000 eur na 10 000 eur, tak ako by som to spravil, sa ma opýtal sledovateľ. A ja som mu povedal, kúp si notebook a nauč sa skill, vďaka ktorému zarobíš 10 000. Ja som bol tiež v tom prípade, keď som sa zamestnal v práci, zistil som, že som vlastne sám, zaplatím si nájom, zaplatím si stravu a zvýšia sa mi nejaké peniaze navyše. Ja si nebudem kupovať drahé oblečenie, lebo nemám na koho zapôsobiť. Ja chcem nejakým spôsobom tie peniaze investovať do svojej budúcnosti. A teraz, OK, keď sa pozrieš na internet, je tam toho veľa. Je tam krypto, je tam akcie, sú tam, potom vidíš ďalšieho, ktorý hovorí o nehnuteľnostiach stále, že už ako mladý by išiel do nehnuteľnosti a tak ďalej. Ale čo mne najviac sadlo je tá posledná možnosť a tá je naučiť sa nejaký skill. Lebo čo je zaujímavé, že keď sa opýtaš úspešného človeka, keď počúvaš nejaké podcasty a nejakí úspešní ľudia tam rozprávajú o tom, že jaká je ich denná rutina. Tak teraz, jeden vstane, začne meditovať, urobí stojku na hlave, ide si zacvičiť, ide si vypiť čajík, ide meditovať zase, ide si prečítať knihu, potom ide pracovať. Potom si pozrieš druhú rutinu a ten človek povie, vstanem, idem pracovať. Nemám rannú rutinu. Potom si pozrieš ďalšieho, jeden vstáva o 6 ráno, druhý o 12 po obede, tretí spí 3 krát denne. Chápeme sa, tie rutiny sú odlišné. Avšak každého jedného, keď sa opýtali, že ako zarobiť, dajme tomu, ako investovať $500, ako investovať $1000, tak oni povedali, keď máš $500 iba na investovanie, nerozmýšľaj nad investovaním, investuj do seba. Nerozmýšľaj, že ako vonku, že budeš investovať do zlata, investovať do toho, investuj do seba. A mne to vtedy prišlo také mocné, hlavne keď to jeden typek číselne znázornil, on povedal niečo na ten štýl, že keď teraz budem 10 rokov investovať do zlata, dajme tomu, ja neviem, 50 eur mesačne, alebo budem 50 eur mesačne investovať do kníh, do nejakého vzdelávania, do kurzov, tak ja zarobím oveľa viacej ako na tom zlate. To zlato som uviedol jak príklad, to je skôr niečo, kde dáš peniaze a majú ti tam ako držať svoju hodnotu, ale mám na mysli takisto do nejakých akciových spoločností a tak ďalej. Že ja som si proste prevzal ten názor, neviem, či je dobrý, to ti poviem až o niekoľko rokov, ale minimálne s tými vedomosťami vďaka tým vedomostiam som začal robiť prácu, ktorá ma baví a cítim, ako kariérne rastiem. Takže to ti viem povedať. Neviem ti povedať, či je môj z dlhodobého hľadiska ten môj plán, či to bude fungovať tak, jak si myslím, ale keď to bude fungovať tak, jak si myslím, no tak budem ďalej kariérne rásť, až sa dostanem do takej pozície, kedy sa môžem rozhodnúť, že OK, teraz môžem fakt veľa investovať bokom, keď chcem. A to už reálne, to už bude riadna investícia, to už bude niečo, čo fakt zabezpečí ma akože veľmi v budúcnosti. Ale zatiaľ, ja proste som mladý chalan, nemyslím si inak, že človek sa môže začať vzdelávať v hociakom veku. Mňa vždycky udivuje, keď niekto, dajme tomu, má, ja neviem, 60 rokov a ako 60-ročný sa začne venovať nejakému svojmu hobby, začne ho dokumentovať na sociálne siete, je to celé také pekné, potom začne niečo predávať má to svoje čaro. Takže v skratke, ja by som sa na začiatku teda sústredil na ten skill. Ja som si vybral strih videí konkrétne, ma to najviac bavilo, vidím, že ten trh je proste najviac nejakým spôsobom rastúci, akože celkovo tvorcovský trh. Ja vidím, ako majitelia firiem si uvedomili, že treba ísť na sociálne siete, lebo na sociálnych sieťach sa zviditeľním, získam lepších zamestnancov, celkovo akože nejaké predajné hovory pôjdu oveľa ľahšie. Takže keby som ti mal odporučiť, že konkrétny skill, tak by som ti odporučil niečo ohľadom sociálnych sietí. Keby si chcel najlepší spôsob, ako sa dostať do povedomia ľudí na sociálnych sieťach, aby si ťa všimli, je začať tvoriť obsah a my máme ohľadom toho celú tvorcovskú komunitu, kde je nás už vyše 300 členov a tam dávame tipy o tom, kopec videolekcií, kopec kurzov, že ako tvoriť rýchlejšie. To znamená, lebo mne často chodia správy, že niekto povie, ahoj Dominik, venujem sa podnikaniu a mám doma aj deti a proste nejakým spôsobom jeden má deti, jeden nestíha, jeden toto. No a presne na toto sa my sústredíme. Ty dokážeš tvoriť aj tak, keď si proste čo najviac zaneprázdnený, aj vtedy si vieš nájsť čas na tvorbu. Pre príklad, ja sa venujem tvorbe hodinku denne a dokážem produkovať fakt veľmi veľa obsahu.
keď neflakam tu 1 hodinu denne. Takže tak. Takže určite by som si zvolil skill, keby je na mne, začínam od nuly na sociálnych sieťach. Niečo ohľadom sociálnych sietí. OK? To je asi za mňa všetko, takže 1000 eur na 10 000, kúp si notebook. Toto je, pozri, aký starý notebook to je. Počkaj, aby si to videl. Na tomto notebooku som sa učil prvý skill. Baví ma to ukazovať, lebo proste pamätám, že keď som na ňom zostrihal nejaké videjko, dal som ho renderovať, tak som... Dobre, že som ho nedal renderovať na noc. A keď som ráno vstal, tak ešte sa renderovalo. Tak dlhé to bolo. Takže tak, kúp si notebook, uč sa vedomosti. Najlepšie ja ti odporúčam v sociálnych sieťach. Je to najlepší skill podľa mňa.